Ahojte, volám sa DJ Joy, som rodák z peknej dedinky Toporec na severovýchode Slovenska a dlhodobo žijem v meste pod krásnym hradom v meste Stará Ľubovňa. Chcel by som vám troška povedať pár slov o mojom projekte DJ Joy Oldie Show 2016. V podstate som sa rozhodol po takom dlhšom uvažovaní, že vlastne urobím zo pár tematických diskoték z pohľadu oldies, keďže vlastne som bol aktívny DJ v rokoch 1989 až do roku 2000 vrátane. Odohral som niekoľko tisíc diskoték a zažil som naozaj strašne veľa, čo sa týka nočného života a vôbec diskoték a všetko, čo je s tým spojené. A v podstate na základe vás a mnohých, ktorí ste ma oslovovali, aby som niečo pre vás urobil, tak som sa vlastne rozhodol, ako som už spomínal po dlhšom uvažovaní, že urobím taký trip a po nejakej polročnej práci sme spolu s tímom sa dohodli, že urobíme 3 zaujímavé akcie naozaj na výnimočných miestach. Jedno z nich je vlastne Červený kláštor, kde vlastne celý ten trip začne a bude to ako termín 29.7. v Anna Rekrea Parku. Potom bude nasledovať ďalšia show v prekrásnom kúte Slovenska. Je to Lesnica a chata Pieniny v spolupráci s Jankom Gondekom, takže ten termín je 27. augusta. No a završíme to všetci spoločne 1.10. v športovej hale v Starej Ľubovni, kde vlastne sa budeme zabávať v rámci programu 25. výročia Ľubovňanského jarmoku a ako som spomínal, jeho kultúrneho programu. Takže vlastne tieto 3 akcie v tých termínoch 29.7., čo je piatok, potom 27.8., to je sobota, posledná prázdninová sobota a 1.10. to je opäť sobota, Ľubovňanský jarmok, kultúrny program 25. výročie Ľubovňanského jarmoku. Tieto 3 akcie budú pripravené pre vás, pripravená zaujímavá hudba, ako som spomínal, tematicky je to všetko zamerané na oldies rokov 1990 až 2010. Neviem, čo by som vám ešte povedal, snáď len to, že sa na vás teším a nielen ja, ale celý organizačný tím a bude pre vás pripravená naozaj skvelá svetelná show, veľmi dobrý zvuk a mnoho prekvapení. Predpokladám, že okrem toho, že už vlastne máme prisľúbenú účasť skupiny Maxim Turbulence, ktorá sa predstaví na Červenom kláštore 29.7., tak verím, že sa mi podarí ešte vybaviť nejaké to prekvapenie ako u Janka Gondeka na parkovisku Chata Pieniny v Lesnici, takisto aj v Starej Ľubovni športovej hale. Ja verím, že sa podarí dobrá vec a že sa všetci stretneme a budeme sa baviť tak, ako niekedy za oných čas. Ďakujem vám pekne za pozornosť a už ostáva sa len tešiť, že sa všetci stretneme a budeme sa zabávať. Čau, pozdravujem všetkých. DJ Joy, ahoj. Hey Mr. DJ Joy, DJ Joy. Hey Mr. DJ Joy, DJ